Po neskutočne napínavom zápase medzi KFC Vyčapy Opatovce nakoniec porazil Real Madrid. Rivali sa doťahovali jeden na druhého, ale nakoniec že predsa len zvíťazila slovenská bojovnosť a tímová práca. Keď sme sa doslova ako jeden tím vrhali do útoku, Ronaldo, netušiac odkľúčený celým slovenským kadrom, nevediac kam z konopy, sa pokúsil nahrať vlastnému brankárovi, ktorý ale zostal zaskočený a nevšimol si jedného z arbitrov a pri cúvaní ku bráne sa s ním zrazil a utrpel dvojitú fraktúru OSC ospitále a nestihol chytiť loptu. No a tak konečný výsledok zápasu je 17-0 v prospech Vyčapov Opatovcov. Aký úžasný úspech. Thank you.
ti spieva, ja si tam celo. To sa ty moja, ty, ale vieš, aj mi sa jeden sníval. Čo? No milá sa s dvoma nádhernými ženami. Čo, ja som bola tak krajšia, čo? Čo? Ty si bola v Tesku, čo by si tam robila? Ako, niekde nepovieš celko, ale na blbosti to tu je. A vôbec, počkaj, na čo si to všetko kúpuješ? Čo? Čak, logicky nie. Keby si nemala nohy, kúpuješ si to pánky. Čo? Nie? No vidíš, no na čo ti poprsenka potom? A na čo si ty kupujíš šampu, keď ti nemá čo prájem tú tom prepitom mozg? Ako vieš čo, William? Ja sa niekedy skutočne zamýšľam nad našim manželstvom. Neobjímeš ma, nepoboskáš ma, žiadne teplé slovo mi nepovieš. Nie, no to... Čo? Počkaj, nemá napadá niekoľko, no slnko, radia, hudí sa, nič to máš... Primitívny. Vieš čo? No, dobre, no. A počúvaj, keď sme pri tých nákupoch, vieš čo, ja som ti kúpil darček. Čo? No, predstav si, je taký červený a dá z 0 na 130 za sekúnd. Auto? No, určite. Váhu, je skúšky. Čo by si robil, keby si vyhrám lotériu? Zobral si polovicu, utekal, kade ľahšie. Hej, no to